Bolo tam viacerých zápasov, ale myslím si, že Liptovský Mikuláš, kde aj v oslabení po vylúčení Johnsona Kalu sme dokázali ten zápas zvládnuť, aj keď nie do víťazného konca, ale myslím si, že to bol pre mňa jeden z najlepších zápasov. Tak bolo tam veľa ťažkých zápasov, ale myslím si, že to bola Dukla Banská Bystrica. Hráč, ktorý ma prekvapil, myslím si, že tam boli viacerí hráči, ale spomeniem dvoch, je to Johnson Kalu a David Olšonka. Posun v klubu, povedal by som, že prakticky to mužstvo sa po nejakej určitej dobe trošku zastabilizovalo a ten posun v tom, že sme začali zbierať body, vyhrávať a to mužstvo sa dostalo na takú víťaznú a mentálnu vlnu. Ťažká otázka, ale myslím si, že to slovo bolo asi rodina. Tak určite všetci si prajeme, aby sme zachránili tú druhú ligu v Lehote a urobíme všetko preto maximum, nielen hráči, ale aj vedenie klubu a aj ostatní všetci, čo sú v klube zainteresovaní.